pondelok ráno začalo byť v priestoroch Národnej transfúznej služby v Poprade rušno. Schádzali sa tu zamestnanci Spojenej školy Letná, ktorí vypočuli výzvy zdravotníkov o nedostatku krvi a tak zorganizovali vianočnú kvapku. Bola to veľmi dobrá myšlienka jednej mojej kolegyni, len chceli sme to darovať systémom mobilnej transfúznej stanice, len bohužiaľ na základe momentálnych skutočností sme túto akciu nemohli uskutočniť, tak sme sa dohodli s hematologickým oddelením, že prídeme tu na stanicu, rezervujú nám vlastne tento deň a budeme darovať vlastne na Vianoce túto vzácnu tekutinu, ktorá je potrebná a možno, že v súčasnej dobe ešte viac a viac. Školskí zamestnanci ani na chvíľu neváhali. Po niektorí sa na to odhodlali vôbec poprvýkrát a neoľutovali. Takúto aktivitu každopádne vítam. Teším sa z toho, že takáto myšlienka vôbec prišla. A keď sa teda dalo zapojiť, tak som sa zapojil a verím, že to niekomu aj pomôže. Škola oslovila cez EduPage aj rodičov a tí sa ochotne pridali. Tej krvi je stále málo a cítim sa zdravá, takže ani som nezahárala, nerozmýšľala a okamžite som sa rozhodla. Svojou troškou v tejto neľahkej dobe prispeli aj žiaci Spojenej školy Letná. Spoločne vyrábali darčeky, ktoré z rúk riaditeľa adresovali všetkým zamestnancom nemocnice. Chceli tak oceniť a poďakovať im za ich prácu, ktorú aj v súčasnosti naozaj uskutočňujú v takom veľkom vypätí a v takom veľkom nasadení. Skvelá myšlienka sa ujala. Veď dobrých skutkov v týchto časoch nie je nikdy dosť. Zvlášť pred najkrajšími sviatkami v roku. Sami majú zdravotný handicap, no rozhodli sa pomáhať ostatným s rovnakým osudom. Stali sa motivátormi a v projekte Sme si rovní poskytujú rôzne formy pomoci ľuďom, ktorí sa kvôli zdraviu ocitli v ťažkej životnej situácii. Náš taký prioritný klient by mal byť niekoľko mesiacov po úraze. Keď už je vo stabilizovanom stave a bude v kúpeľoch alebo v domácej liečbe, a vtedy nastupujeme my a chceme mu pomôcť zaradiť sa do života. Klientom vedia pomôcť najmä na základe vlastnej skúsenosti. Niektorí motivátori žijú so zdravotným handicapom celý život, iní k nemu prišli pred niekoľkými rokmi. Sami si teda museli prejsť celým procesom, naučiť sa žiť nový život a začleniť sa opäť do spoločnosti. Ich vlastné skúsenosti posúvajú druhých vpred. Mám klienta, ktorý po skoku do vody ostal veľmi ťažko postihnutý. Je tam veľký deficit aj v tom, že jemná motorika absolútne chýba. No ale tento klient sa vôbec nevzdal, pracuje, teda podniká a šoferuje, proste naozaj som bol z neho prekvapený. Prvorady je ten klient, ktorý príde za mnou s tým, že má nejaký cieľ, niečo, čo by chcel dosiahnuť a ja ako motivátorka ho vediem k tomu cieľu a nejako ho korigujem, aby to bolo v pohode, aby klient sa aj veľmi nevyčerpal a aby bol spokojný s tým, že ako je jeho cieľ naplnený. Človek, ktorému sa náhle zmení zdravotný stav po úraze či v dôsledku choroby, hľadá častokrát podporu zo strany človeka, ktorý si prešiel podobnou situáciou. Motivátori sú pre nich príkladom, že aj s handicapom sa dá žiť plnohodnotný život. Človek, ktorý je krátko po úraze, nerieši alebo neriešil, že čo sa môže prihodiť, ak sa ocitne v takejto situácii a vtedy vlastne akoby vstúpil do iného sveta, pretože radikálne sa pre ňa všetko mení. Ak sú to ľudia na vozičku, tak proste úplne základným princípom je sa nejako pohybovať. Čiže treba nejaký invalidný voziček, pomôcť vybrať správny, treba riešiť debarierizáciu obývania a tak ďalej. Služby motivátorov môžu klienti využívať zdarma. Projekt je totiž financovaný zo zdrojov Európskej únie. O pomoc môže klient motivátora požiadať na tak dlho, ako bude potrebovať. Je to taká doplnková služba, je to zadarmo, takže je to fajn, že niečo také tu funguje a že klienti, ktorí sa dostanú do takých situácií a možno nevedia, ako ďalej, tak sa môžu na nás obrátiť. Motivátori fungujú ako terénni pracovníci. Za klientmi vedia prísť až k ním domov. Ako sa mi hovoria, pri pomoci klientom nejde len o prácu, ale častokrát z toho vzniknú aj dlhodobé priateľstvá. Barbora Šalžian, Telke. Posledné mestské zastupiteľstvo, ktoré sa uskutočnilo v utorok 14. decembra, bolo poprvýkrát formou videokonferencie, a to z dôvodu ešte stále pretrvávajúcej nepriaznivej pandemickej situácie. Na jeho priebeh sme sa po jeho skončení opýtali primátora mesta. Je to bežná záležitosť. Ja
poviem, okrem parlamentu, tak takéto online schôdze mám, či už v Bruseli, keď máme výbor regiónu aj s hlasovaním, a takto fungujeme už rok a pol bez problémov, rôzne komisie. Takto fungujeme aj cez kraj. Krajské zastupiteľstva prebiehajú online. Jednoducho prišlo to aj ku nám. Môžem povedať, že áno, nejaké technické problémy ešte nám z toho vystali. Budeme to doladzovať a predpokladám, aká taká situácia bude, aká je, že bude musieť byť obozretnejšie z pohľadu zdravia, tak budeme pokračovať v týchto online zasadnutiach. Najdôležitejším bodom online zasadnutia bolo schvaľovanie návrhu rozpočtu. Ten bol na rok 2022 navrhnutý ako vyrovnaný v celkovej výške 26 161 465 eur. Ten nakoniec 15 poslanci schválili 10 hlasmi. Veľká vďaka poslancom, tí, ktorí podporili tento rozpočet. Máme ho nastavený pro rozvojovo. Každý rok je nejaká priorita, takže budúci rok, ktorý je priorita sa pustiť do ciest chodníkov. Budúci rok mesto finančne pomôže opäť aj tunajším seniorom a miestnym podnikateľom. V sociálnej oblasti prvýkrát sme predložili všeobecné záväzné nariadenie mesta, kde umožňujeme získať dotáciu seniorom, ktorí budú umiestnení v zariadení pre seniorov u nás, ale majú trvalý pobyt mesta Kežmarok. Ideme prvýkrát do toho, uvidíme, čo nám to prinesie. Zhruba, myslím, je tam suma okolo 25 000 eur na to vyčlenená a ten mesačný príspevok by sa mal pohybovať. Je presne daný na deň, myslím, okolo tých 40, možno 50 eur na mesiac. Podnikatelia majú ťažkú situáciu, pretože Kežmarok je v tej zóne cestovného ruchu. Takže ja znova som dal návrh, aby na budúci rok bolo zachované jednoducho nulové nájmy za terasy do 100 m štvorcových, v podstate minimálne, keď na 100 m štvorcových reklamné plochy, a tak je to ako príspevok mesta, aby tie prevádzky nezrušili. V súvislosti s tým sa možno opýtam, začiatok roka, platenie daní. Ľudia sa boja, ide všetko hore, energia a tak ďalej. Budeme zvyšovať možno dane? My sme to spravili tak, že chápeme v meste tú situáciu, ktorá nastala. Takže dane sa nedvíhajú, komunálny odpad je tam minimálne, len dorovnanie. Vôbec sa to nedvíha, ale napriek tomu zachováme rozpočet prorozvojový a proinvestičný. Ešte posledná vec, ktorá sa schválila dosť taká zaujímavá a dôležitá, okolo ktorej predtým prebehla veľká diskusia, je zmena územného plánu mesta. Čo možno v tomto smere mesto plánuje? No, my máme otvorenú čestkovú zmenu. Jednoducho je tu veľký tlak zamestnávateľov, ale aj občanov. Ja keď som si pozeral web stránku a som si hľadal, že možnosti prenájmu, tak v meste Kežmarok nie je možnosť si niečo nájsť, prenajať, všetko je prenajaté. Je tu veľký dopyt po bývaní. Ja už som to tvrdil pred rokom, bola nastavená čiastková zmena územného plánu, poslanci vtedy do toho vstúpili, bolo prerokovanie, celé sa to rozbilo, lebo niektorí nechcú stavať nič, aby to bolo len zelené parky, ako to nie je možné. My sme v meste, jednoducho mesto sa má rozvíjať a cítim ten tlak zamestnávateľ, ako som spomínal, ja chodím teraz po fabrikách, všetci mi hovoria, že je tu množstvo ľudí, ktorí by aj chceli do Kežmarku prísť, majú problém obsadiť tie pracovné miesta a ja sa teším, že budúci rok vyzerá prorozvojový aj v tomto, čiže nám skôr budú pribúdať pracovné miesta, ale každý mi hlási, že jednoducho nemajú kde bývať. Takže to je to, čo ja si uvedomujem a jednoducho táto zmena, ktorá bola síce pozastavená, ale my sme ju neskončili, my pokračujeme v januári, tam žiadali dopracovanie tých projektov, že projekty budú dopracované, prebehne znova prerokovanie a dúfam, že poslanci sa s tým stotožnia to schvália. Skoro 400 bytov, ktoré by sa mali tu postaviť v rámci mesta. A potom hovoríme o IBVčke, čiže to sú rodinné domy. Ako viete, tak je tu niekoľko zón pustených teraz, ktoré by mali aj tento dopyt vykryť. Je tu Suchá Hora, ktorá teraz je v takom rozvoji, ale sú tu aj ďalšie projekty, či už je to na Kamenej Bani, ktorí jednoducho ešte sú v štádiu prípravy. A mali sme žiadosť súkromnej spoločnosti, ktorá požiadala svoju zmenu plánu, aby vytvorila zase priemyselnej zóne takisto takú obytnú zónu, myslím, tam je cez 100 domov alebo 150. Všetko je samozrejme v štádiu rokovania, tam bolo to schválené, čiže sa otvorí tá diskusia a uvidíme, ako dopadne celá tá diskusia okolo týchto IBVčiek, ale ja pevne dúfam, že na najbližšom zastupiteľstve, keď sa stretneme, toto všetko bude na stole. No a najbližšie by mal primátor Ferenčák zvolať riadne zasadnutie mestského zastupiteľstva už podľa nového schváleného harmonogramu, a to 17. februára budúceho roka.
V živej pamäti mnohých je stará Vansová ulica, ktorej zvlnenie povrchu cesty spôsobila ostatná povodeň v roku 2010 a mala rôzne problémy s kanalizáciou. Po takmer 12 mesiacov veľkej rekonštrukcie od leta 2019 je tento obraz už minulosťou a oficiálne od 17. decembra 2021 nadobudla nielen iný ráz, ale spojila najväčšie sídlisko Západ s Levockou ulicou. Takmer 840-metrová komunikácia má priam strategický význam pre ďalšie zobchvatovanie mesta a vylúčenie dopravy z námestia. Ide o to, že je dotvorený celkový, by som povedal, juhovýchodný obchvat mesta s tým, že nadväzuje priamo na obchvat, ktorý bol postavený a odovzdaný pred 2 rokmi v spolupráci s vyšším územným celkom. My sme dostali na túto stavbu s uznesením vlády 600 000 eur. Celkový náklad boli takmer 800 000 eur. Stavbu sprevádzali aj problémy so sťažnosťami miestnych. V lete ju zaplavovalo aj bahno z okolitých polí. My sme našli riešenie, ktoré bolo hlavne otokom teda vôd a my máme za to, že teda výrazný problém aj spôsobila poľnohospodárska pôda a kukurica, čiže tam sme komunikovali aj s poľnohospodárskym družstvom, aby sme si dohodli aj osevný plán, aby nedochádzalo k vytápaniu. Nie všetci budú samozrejme so všetkým spokojným, ale naozaj z pohľadu mesta my vnímame túto stavbu veľmi pozitívne, nielen z pohľadu financií, keďže keby sme túto stavbu súťažili v týchto časoch naozaj náklad by bol na úrovni 1 200 000 eur. Ceny išli hore a taktiež aj tá vysúťažená cena, aj tá kvalita, sme s ňou spokojní. Vodiči sa tiež nevedeli dočkať, sprejaznenie novej cestnej spojky tiež brzdilo odvolávanie voči kolaudácii a na začiatku sa vyskytli aj problémy s podložím. Práce začali podľa projektovej dokumentácie, ale následne bolo zistené, že je tu neúnosné podložie, ktoré sa muselo riešiť špeciálnou technológiou vapnením, čo sme sa s mestom dohodli a v tej chvíli práce začali napredovať veľmi rýchlo. Aj keď bolo opozdenie, nestihli sme to do konca roka. Na teraz už nič nebráni tomu, aby si vodiči krátili cestu smerom na sídlisko alebo z neho. V rámci rekonštrukcie sa v režii verejnoprospešných služieb vybudoval aj menší kruhový objazd za takmer 30 000 eur, ktorý má napomôcť doprave v tejto lokalite, kde sa intenzívne rozvíja výstavba domov a miestni veria, že vodiči budú rešpektovať povolenú 50-ku na novej ulici, ktorá by sa ale mala postupne dotvárať s ďalším okolím. Je už vydodaná projektová dokumentácia, ktorá prepája po tejto strane ulicu Tehelnú s ulicou Vancovou a taktiež prepája ulicu Štúrovú s ulicou Vancovou. Tam sa chceme zamerať na majetkoprávne vysporiadanie, lebo majetkoprávne vysporiadanie tejto ulice intenzívna robota trvala 3 roky. Viete, čo všetko obsahuje práca jaskyniara? Aký je proces pri objavovaní jaskyne, či aké nebezpečenstvo hrozí pri tomto povolaní? Na všetky tieto otázky dostali odpovede práve študenti gymnázia Štefana Mojzesa. Dňa 25. októbra sa v priestoroch školy konala prednáška o tomto neobyčajnom povolaní. Na vyučovacej hodine na miesto nového učiva čakala žiakov interaktívna prednáška. Prednášajúci zo Slovenského múzea ochrany prírody a jaskyniarstva zaujali žiakov pútavými a humornými príbehmi. My sme jaskyniari z múzea, Slovenské múzeum ochrany prírody a jaskyniarstva v Liptovskom Mikuláši, ale robíme na pracovisku v Košiciach obadva, Jozef a ja, už dlhé roky. A prednáška bola vlastne o našej činnosti ako jaskyniarov. Čiže predstavili sme študentom spôsob, akým jaskyne objavujeme, akým ich skúmame, dokumentujeme a aký vlastne význam to má celé všetko. Čiže bol to taký prierez pestrou jaskyniarskou činnosťou. No, je tu veľká možnosť rozvíjať sa ďalej, ako aj myslím pracovne, profesionálne. Jaskyňa není len, že zleziete do nej na lane, alebo že ju vykopete, objavíte. Sú tam sedimenty, v ktorých sa dá čítať naša história. V jaskyni sa môže uplatniť archeológ, paleontológ, historik, má písmy, ktorý sa zaoberá, geológ, geomorfológ, ja neviem, nejaký geograf. Čiže je tam obrovské množstvo odborov vedeckých, ktoré sa tam môžu uplatniť v tej jaskyni a môžu rozvinúť poznanie o tej jaskyni smerom na vonok. Títo ľudia študujú tieto jaskyne, študujú literatúru, chodia na konferencie, píšu články, píšu knihy. Jednoducho to rozvíjajú to naše poznanie rôznymi smermi.
ešte pre bežného človeka je to asi preto zaujímavé alebo potrebné. Tak je dobré, keď človek žije v blízkosti krasu, aby vedel, že čo je pod tým povrchom, že ako to funguje. A častokrát aj vodu získavame, tu máme veľkú vyvieračku pri Drínovci, tak tá voda je takisto z krasu, aby vedel, aby poznal tie zákonitosti, prečo je tam tá voda, alebo prečo vyviera tá voda tam a nie inde a takto. Že nejaký taký základný prehľad je dobré aj pre študentov, aby mali o tomto fenoméne. Prostredníctvom prednášky mali študenti možnosť dozvedieť sa nielen o jaskyniarstve, ale aj o prírodných zaujímavostiach nášho regiónu. Okrem prezentácie čakala žiakov i ukážka jaskyniarského postroja a pracovných nástrojov jaskyniarov. V podstate v našom spoločenstve u nás nájdu všetko. Nájdu kamarátov, priateľstvo, vzťahy, ktoré vydržia roky, rokuce, kde si ľudia vzájomne pomáhajú, kde si rozumejú. Máme približne rovnaké názory na prírodu, na ľudí, na spoločnosť, na politiku. Čiže u nás vlastne človek nájde spôsob, ako si oddychnúť, ako fyzicky nabrať silu, ako sa niečo nové naučiť, ako dokonca dávame možnosť rozvinúť svoje poznanie až na tú mieru, že on sám bude schopný takýchto aktivít. Náhľad do nezvyčajného povolania jaskyniarov upútala pozornosť študentov a obohatila ich o množstvo nových poznatkov. Táto ukážka z videoklipu hudobno-folklórneho projektu Daj Boh šťastie, ľudová hudba Stana Baláža a 100 folklórnych hlasov je posolstvom nádeje i dobrej zvesti folkloristov Prešovského kraja. Daj Boh šťastie tomu domu. Jedinečnosť tohto projektu spočíva v zapojení vyše stovky interpretov vybraných folklórnych kolektívov i solistov, spevákov zo všetkých regiónov Prešovského kraja. Autor myšlienky Stanislav Baláž hovorí, že hlavným zdrojom motivácie bol stav súčasnej spoločnosti, tá polarizácia. Mali sme silný pocit vytvoriť niečo, čo vydá signál spájania ľudí. Spojenie v rámci folklóru, ale nie unifikácia. To znamená, že na jednej strane je to spojenie v silnej myšlienke tradície a na druhej strane je to poukázanie na tú rôznorodosť. Popri sebe tak spoločne účinkujú Šarišania, Zemplínčania, Spišiaci, Rusíni a Gorali. Speváci sa vo svojom náreči striedajú vo frázach, čím vznikajú zaujímavé multinárečové varianty. Nájdeme tu príslušníkov troch generácií, od tých najmenších až po nositeľov tradícií. Všetci vzájomne tvoria jedno veľké folklórne teleso. Ten kľúč toho výberu bol viac menej jednoznačný, pretože tie kolektívy, ktoré pracujú v tých regiónoch, sú také smerodatné a sú také, by som povedal, že referenčné naozaj jednak v náreči, jednak v tej lokalite, kde pôsobia. Takže bolo to založené na tých osobných kontaktoch. Umelecké stvárnenie, naštudovanie a celkovú realizáciu mal na starosti Stanislav Baláž, ktorý sa spolu so svojou ľudovou hudbou v spolupráci s upravovateľom Jozefom Hrušovským zhostili tejto neľahkej výzvy. Videoklip je umeleckým stvárnením tradičného štedrého dňa a jeho zvykov v minulosti. Realizáciu videozáznamu, kameru a réžiu mal na starosti Robert Bošeľa, dramaturgiu a scenografiu Monika Balážová. Zhruba v septembri sme začali nahrávať hudobné podklady v štúdiu, no a potom celá tá produkcia, postprodukcia pár mesiacov. My sme skončili začiatkom decembra, čakali sme za snehom, takže na tú tretiu adventnú nedeľu sme to odpremierovali. Nahrávalo sa v Ľubovnianskom skanzene, v skanzene vo Svidníku, Dome ľudových tradícií v Zámutove, Lendaku, Krivanoch a v obci Hervartov, kde vznikla aj spoločná scéna v kostolíku svätého Františka z Assisi, ktorý je známy ako najstarší drevený kostol na Slovensku. UNESCO pamiatka, 650-ročná história, čiže úžasné, proste aj táto symbolika. Vrcholom skladby je spoločný zborový refrén, ktorý sa v tomto kontexte stáva nádhernou folklórnou výpoveďou, akýmsi symbolom nádeje tohoročných Vianoc a viery v lepšiu budúcnosť. V
Veľké poďakovanie patrí všetkým muzikantom, spevákom, ale aj všetkým tým, ktorí doviedli toto dielo, tento videoklip do dokonalosti a všetkým priaznivcom pripravili jedinečný vianočný darček. Josefínu Štefančíkovú poznajú nielen Michalovčania ako veľmi usilovnú, šikovnú a kreatívnu tkáčku. S možnosťou prezentovať svoju prácu ju tento rok oslovila Košická televízia, ale rovnaký záujem prejavili aj tunajšie základné školy, Zemplínska knižnica Gorazda Zvonického a nedávno dokonca Liptovská televízia. Takto pani Josefína zviditeľňuje tkáčstvo a učí záujemcov tomuto remeslu. Ja som veľmi rada, že ma teraz v poslednom období oslovili ľudia z televízie a že ma prišli natočiť a že ma dali tak viac zviditeľnili moju prácu. A ďakujem aj vám, ktorí ste mi tiež pomáhali v tom, lebo ste ma možno aj dvakrát, trikrát do roka natáčali, hej, či to už bolo na Zemplínskej Širave, alebo tu v mojej dielni, tak som veľmi rada, že ste boli ochotní ma takto zviditeľniť. Vo videách podrobne vysvetľuje, ako tkať koberce na krosnách. Všetko dopodrobná, napríklad ako sa robí osnova, prečo robím jednofarebné nite, prečo nie sú farebné, ako dávno sa robila a tak ďalej. No tak som im to aj vysvetľovala, že pre mňa to už je jednoduchšie robiť tie na bielých niťach tkať, len kvôli tomu, že potom mi vzniká vzor, hej, a keď už mám nasnované ako aj tie farbné, tak už musím ísť len podľa toho. Vo videonahrávke nie je tzv. Snovanie. Spôsob však opísala aspoň slovne. Dosť to bolo náročné, pretože bolo treba to všetko presne opísať, hej, napríklad tie nite, ako sa navliekajú do tých očiek a či to potrebujem po dve alebo po jednu niť. Také podrobnosti. Ako. To je aj dobré, že je to vlastne zachytené, pretože ja som potom v obraze medzi tými remeselníkmi, ktorí tu vytvárajú niečo a si to môže hocikto pozrieť. Josefína Štefančíková 15 rokov učila každé leto tkať anglických študentov, ale svoje zručnosti predávala aj slovenským ženám, deťom na základných školách či dospelým vidiečanom. Zatiaľ ja generáciu po sebe nemám a bola by som rada, ak by sa niekto chcel ozaj to naučiť a ja by som tu to ukázala aj bez toho, aby mi to platil niečo alebo čo. Som ochotná, hovorím, kedykoľvek. Videá s postupom, ako sa naučiť tkať, môžete nájsť na YouTube kanáli alebo na stránke Zemplínskej knižnice Gorazda Zvonického. Medovníkárka Emília Soročinová pripravuje krásne medovníky už vyše 20 rokov. Pečenie a zdobenie jej robí veľkú radosť. Medovníky k Vianociam začala piecť už v októbri, keďže niektoré putovali aj do vzdialených krajín. Počas decembra už len dozdobuje hotové perníky pre svojich najbližších. Tento rok pani Emília zdobila srdiečka bielou farbou aj snehovými vločkami. Motívy sú od bielých svadobných po farebné folklórne. Keďže si rada vymýšľa nové námety, upiekla a ozdobila aj rozprávkový medovníkový domček, ktorému neodolá azda žiadne dieťa. Sa snažím ho oživiť stále niečím, čo by upútalo hlavne malé deti, že by tam bol snehuliačík, stromčeky, ako sa spieva v pesničke, hľadte deti, husto sneží, malý zajko poľom beží. Tak som nezabudla toho roku ani na zajka, ktorý beží poľom k domčeku. No a samozrejme, že je to o Vianociach, tak aj malý anielik sa približuje k chalúbke a k zvončeku. No a samozrejme, múdra sova sedí na strome. No a Zozadu už sú hviezdička a snehové vločky, len dvere sú zatvorené, lebo je zima. No a samozrejme na domčeku
hore vianočná hviezda, kometa zdobí tento vianočný domček. Ako domček, tak aj ďalšie medovníkové dobroty pripravuje pani Emília z jedlých materiálov a potravinárskych farieb. Sme už v čase, kedy si výsledky pečenia a zdobenia medovníkov už len vychutnávame, ale inšpirovať sa a pripraviť si podobné o rok môžete aj vy. Prajeme vám krásne vianočné sviatky, plné zdravia, radosti, pokoja a lásky. V galérii Zemplínskeho kultúrneho centra a hvezdárni na Gorkého ulici pripravili vianočnú výstavu obrazov, drevených plastík, malieb na dreve, paličkované čipky a Tiffany sošiek zo skla. Doplnená je o zdobené medovníkové pečivo, vianočné ikebany, tkané gobelíny či ručné práce z kreatívnej výzvy Moja vianočná ozdoba. Prezentované práce sú od 14 autorov. Paličkovaná čipka je od Marty Saloňovej, Anny Gajdošovej, Heleny Kočiškovej, Márii Totovej a Anne Zabloudilovej. Zdobené medovníčky zas od Márie Košičanovej a Mariany Mihaľovej. Drevený Betlehem vyrobil Jan Kristek. Ikebany a tkané gobelíny Jozefína Štefančíková. Mariana Mihaľová na výstavu vyrobila Tiffany sochy zo skla, Ladislav Štofa a Juraj Kováč za zmaľované práce. Svoju maľbu na dreve ukázal Ján Kováč. Maľbu s kombinovanou technikou vystavuje Ján Kolesár a Michaela Černá-Mitrová. Vianočná výstava v galérii Zemplínskeho kultúrneho centra a hvezdárne bude nainštalovaná do 7. januára. Jej prezentáciu online si môžete pozrieť na facebookovej stránke Zemplínskeho kultúrneho centra a hvezdárne. Nový Citroën C4, ktorý spája ten najlepší komfort a technológie už od 14 990 eur k dispozícii v benzínovej, dieslovej a elektrickej verzii. Citroën. Vakcína je víťazstvo. Keď sa mi doma pokazí chladnička, v chladničkách neviem nič, musím volať opravárovi, čiže odborníkovi. Tu za mnou sú podobné mrazničky, v akých sú uložené aj vakcíny. Sú to tie najúčinnejšie a najbezpečnejšie vakcíny, aké ľudstvo kedy malo. Dajte sa zaočkovať. Pridajte sa k viac ako 1 miliónu zaočkovaných. Dôverujme odborníkom. Očkovanie je jediné správne riešenie. Vážení spoluobčania,
Blíži sa koniec kalendárneho roka a s ním sú späté aj Vianoce, najkrajšie sviatky. V tomto období mnohí ľudia bilancujú a hodnotia, čo prežili, v čom sa zlepšili, kde si zapísali možno nejaké straty. A my sme tiež prežili rok, ktorý bol plný aj nástrah, aj nepredvídaných rozhodnutí. A tento rok bol tiež, tak ako ten predchádzajúci, spojený a úzko spätý s pandémiou. Mnohí z vás ste prišli o svojich blízkych, mnohí z vás ste zažili osobnú bolesť, mnohí z vás ste sami prešli utrpením choroby a bolesti. Samozrejme, chcem vás v tomto všetkom povzbudiť, lebo aj bolesť má svoj význam v živote človeka, aj bolesť je späta s každým jedným z nás. Niekto ju vie prijať, niekto nie, ale častokrát prichádzame na to, že sa musíme s ňou naučiť naozaj žiť. Život človeka má zmysel, ak sa snaží byť užitočný pre svojich blízkych, pre svoje okolie, pre svoje mesto, obec, kraj, krajinu. A hlavne, a to najmä, pre svoju rodinu. Ak sa nám toto podarí, tak každá jedna bolesť a utrpenie sa stáva naozaj iba takou čriepkou, ktorú si potom ani tak osobne možno neuvedomujeme. Ak mám hodnotiť ako predseda samosprávneho kraja tento rok, tak môžem povedať, že aj my sme boli konfrontovaní s týmto ľudským utrpením, ale aj napriek tomu sme sa snažili vychádzať ľuďom v ústrety a byť prospešní v každej jednej oblasti nášho kraja a riešiť problémy, ktoré musíme riešiť a sú našou povinnosťou a zodpovednosťou pred občanmi. Či už to je kultúra, školstvo, doprava, rekonštrukcia našich budov v prospech ľudí, ktorí v nich pôsobia, rekonštrukcia našich ciest, aby boli bezpečné pre obyvateľov nášho kraja, ktorí po nich pravidelne cestujú za prácou alebo do školy, alebo niekedy aj za oddychom. Toto sme si pokladali aj počas tohto ťažkého roka za svoju povinnosť. A som presvedčený, že v spolupráci s mojimi kolegami, vicežupanmi a tiež poslancami Prešovského samosprávneho kraja sa nám podarilo urobiť kus dobrej roboty. Samozrejme aj vám všetkým chcem poďakovať za vašu podporu, za slova povzbudenia s tými, s ktorými som sa stretol, ale aj za to, že máte voči nám priazeň, lebo chceme byť užitoční pre vás, pre ľudí a pre obyvateľov nášho Prešovského samosprávneho kraja. Prajem vám požehnané sviatky a nech štedrá večera pri vianočnom stole vám naozaj chutí v kruhu tých najbližších, v kruhu tých, ktorých máte radi, ktorých milujete a nech sú pre vás tým najväčším darom, ktorý môžete zažiť. Máme za sebou rok 2021, v ktorom sme si mysleli, že bude lepší ako rok 2020. Bohužiaľ, situácia je, aká je. Chcem poďakovať všetkým zdravotníkom a všetkým ľuďom, ktorí zvládali alebo zvládli boj s pandémiou tak, ako ho zvládli. Chcem sa im poďakovať za ich nasadenie. Chcem poďakovať aj všetkým zamestnancom Prešovského samosprávneho kraja, všetkým riaditeľom našich škôl, riaditeľom našich domov služieb. Chcem poďakovať aj všetkým zamestnancom našich kultúrnych inštitúcií za to, ako pristúpili k svojim povinnostiam v roku 2021. Zároveň chcem poprieť všetkým obyvateľom Prešovského samosprávneho kraja pokojné a požehnané vianočné sviatky a zároveň pevné zdravie a veľa pracovných a osobných úspechov v roku 2022. Neodmysliteľnou súčasťou Vianoc sú vianočné tradície a koledy. Mnohí z nás žiaľ koledujú o Vianoce, ktoré možno nebudú ani šťastné, ani veselé. Ľahko vážne riskujú svoje zdravie,
ba aj životy a mnohokrát úplne zbytočne. Želám vám preto a vinšujem naozaj šťastné a veselé Vianoce, naplnené zdravím, láskou a radosťou v kruhu najbližších. Znovu tu máme Vianoce, ktoré obyčajne ukončujú nejaké obdobie, nejaký ten rok. Rok 2021 bol určite neľahký. Bol neľahký z titulu, že sme hlavne prekonali dve vlny pandémie. Má to určite dosah nie len na to, že mnohí z nás stratili svojich blízkych. Mnohí z nás prekonali ťažké ochorenia, ktoré následky môžu pociťovať ešte dlhé roky. Deti nám pomaly prestali chodiť do školy, narušili sa medziľudské vzťahy a ekonomicky určite to ešte dlho budeme pociťovať. Dá sa povedať, že novodobé Slovensko ešte takéto ťažké obdobie nezažilo. Čo si popriať pred štedrovečernou večerou? Hlavne nájdime si čas, nájdime si minútku ticha, aby sme si uctili tých, ktorí už nie sú medzi nami. A hľadajme si cestu k sebe, aby sa zlepšili tak medziľudské vzťahy, tak aby sme konečne vedeli sa pohnúť ďalej, to znamená aj ekonomicky, aj ľudsky. Túto reláciu prináša Intel Dom. Inteligentné riešenia pre vašu domácnosť. O tom, že klimatizácie sa dajú využiť aj na vykurovanie, ste už zaiste počuli. Je to však naozaj efektívne? Rozhodol som sa vyskúšať to, tak povediac, na vlastnej koži. Pôjde o poschodie rodinného domu s rozlohou zhruba 100 m štvorcových. Náklady na vykurovanie drevom sú plus minus 500 eur ročne. V prípade plynu by to bolo o také 2 až 3 stovky viac. Uvidíme, ako je na tom tepelné čerpadlo. Treba priznať, že prikúriť ste si mohli aj starším typom klimatizácie, ktorý nevyužíval tepelné čerpadlo, ale klasickú elektrickú špirálu. V prípade spomínaného rodinného domu by však takéto vykurovanie bolo naozaj drahé a podstatne by presiahlo 1000 eur ročne. Ako je to teda možné, že tepelné čerpadlo premieňa elektrickú energiu efektívnejšie ako napríklad elektrická špirála? Na pochopenie tohto javu si spomeňte na letnú búrku. Krátko pred ňou sa oteplí. Po nej, keď smokneme a zafúka na nás studený vietor, máme pocit veľkého chladu. Je to preto, lebo... som najprv kreslil obrázky, no ale potom sme začali chodiť na turistiku, takto v Košiciach intenzívne a teda každú sobotu, nedeľu, no a sme chodili po tých krásnych horách a po dedinách, po dolinách, no a tie domy ma vždycky uchvacovali, vždy. Tak som začal fotografovať tieto chalupy a pomaly nejak pri tej turistike sa to vyvinulo tak, že som si kúpil nejaké prvé látky, prvé drevko nejaké, no som začal skladať, no ale veľmi rýchle sa to až do takého, tak vyvinulo do takého stavu, že vlastne za v priebehu možno mesiaca už som vyrobil prvú chalupu z veľkého borového, krásnu, no a potom to už išlo ďalej, som chodil po Slovensku, na bicykloch, so ženou sme spolu chodili, fotografovali sme chalupy z každej strany, z každého uhla, každý detail. No a potom doma som si narezal, už som si zriadil dielňu medzi tým, narezal som si látky, také som aktuálne potreboval, no a potom z toho som vyrábal už modely. No. A lepíme. Takto, jedno k druhému, aby neboli medzierky, aby to vyzeralo ako
ozajstná šindlová strecha. Týchto šindlov je tu dosť, lebo je veľká strecha. Tak aj šindlo je úmerne k tomu. A na tejto streche bude prilepených zhruba 6600 šindlov. Ja som si tie chalupy a kostoly nafotografoval, tak som ich chcel, aby to nejak, ako sa vyjadriť, aby to bolo, ako aby ľudia a ja videli, ako to teda, ako keď železničný moderál si postaví vláčik a potom sa pozerá, aké je to krásne, ako mu to chodí, aký je tam stromček, aký je tam nejaký detail. Tak toto ja som niečo podobné potreboval vidieť ten model tej chalupy alebo toho kostola, aby som sa mohol takto dívať na neho a sa mi to hrozne páčilo. Neviem, či som sa dobre vykoktal. Je to hra, lebo človek sa hrá ako malé dieťa, tu na mi chodia moji vnúci alebo ich kamaráti a oni sa takisto majú z toho radosť ako ja, hráme sa spolu. V práci postupujem zhruba takto, lebo tie modely sú v mierke 1,27 až 28. Takže to musím vyrábať s hranolkou, steny teda tých domov, chalu, vyrábam s hranolkou 1x1 cm, lebo aj v skutočnosti tá chalupa mala zhruba 8-9 trámov na sebe a malý rozmer od tých 25 do tých 28 cm na výšku. Takže mi veľmi vyhovuje hranolček, ktorý má 1x1 cm. Tak si narežem takéto hranolky 1x1 cm a začnem rezať. Odrežem si zarovno jeden koniec. Odrežem si ho zarovno. Potom si tuškou naznačím takto. To bude, z tohto hranolka vlastne bude tá väzba tých trámov ako rohová. Takto je vlastne spojený jeden trám, teda dva trámy na rohu. Takto sa spájajú všetky trámy až do patričnej výšky, ako je dom vysoký. Takýto jednoduchý domček, model spravím za tých 30 hodín, ale také zložitejšie modely robím aj vyše 100 hodín, aj 150 kostolí. Pod 200 hodín pomaly ani sa nedajú spraviť. Takže je to rôzne podľa toho, aký je veľký ten model, aký je náročný, aký je architektonicky zložitý, tak podľa toho je aj ten čas. Malú studničku, krásnu rumpálovú spravím možno za 4 hodiny. Ten čas je ozaj krátky a pre mňa je 24 hodín cez deň málo. Ale mám zase na druhej strane to, že je to málo, tak mám to šťastie, že ja bez problému ráno stávam o 4:30, o 5:00 a niekedy už ozaj o tej 5:00 som tu na a si robím v kľude, v pokoji, počúvam rádio a mi je tu fajne. Ešte ďalšou mojou takou záľubou je, že vyrábam tieto staré historické lode plachetnice, ktoré ma tiež veľmi očarili. Rád pozerám filmy o pirátoch a získavam plány z kadetade a staviam ich, takže toto ma tiež hrozne baví a mám z toho pravdu, s ľuďom sa to páči. A vyrobil som už 9 takýchto lodí. Tieto lode vyrábam presne podľa veľmi, sa dá povedať, dosť ťažkých plánov, ktoré sú veľmi detailné do poslednej bodky a snažím sa to urobiť ozaj presne, preto je tá práca aj taká zdlháva, taká časovo náročná. A tých detailov na týchto starých koráboch je nespočetné množstvo, od galeóny, cez kladky, cez tie rebríky, rôzne sošky, rôzne druhý diel. Takže to je veľmi náročná práca na taká piplavá, na rôzne detaily, na rôzne malilinké kúsočky, ktoré musia presne vyzerať, ako majú. A častokrát sa mi stáva tak, že vec vyrobím
a nepozdáva sa mi, nie je v súlade s tým plánom, tak tuto mám za sebou jednu pec, tak to tam hneď hodím a vyrábam ďalší kus, aby bol presne taký, aký má byť, lebo toto je ozaj o presnosti a o tom, aby ten model vyzeral presne, ako má byť, presne. Tieto lode sú podstatne komplikovanejšie, detailnejšie, treba tu na veľa častí robiť a je to ozaj veľa, veľa, veľa práci na tom, až niekoľko, možno 1000 hodín. A túto konkrétne robím druhú zimu. Ako som začal vyrábať tieto modely, tak tie modely som ukladal doma v byte, na police, rôzne police som vyrábal a do toho som to ukladal. Ale keď sme sa z Košic presťahovali sem na stredné Slovensko, do Dubovej, tak už to bolo dosť veľa. A tu v miestnej škole sme po dohovore s bývalým pánom riaditeľom urobili múzeum. Múzeum sme spravili z agitačného strediska. Dúfajme, že u nás agitovať nikto nikdy nebude. A z toho strediska sme spravili krásne ľudové múzeum ľudovej architektúry v modeloch. A aj deťom ukazujem pri nejakých, ako v rámci výuky, nejakého dejepisu, alebo ja, čo to teraz majú, tak im ukazujem a rozprávam im, ako ľudia žili v tých chalupách, ako sa stravovali, ako sa obliekali. A mám ozaj z toho radosť, keď tie deti ako sa pýtajú a síce nevedia, čo je to šindel, musím im povedať, čo to je šindel, nevedia, čo je to krosná a podobné veci, lebo tieto slova už dneska nejak sa nepoužívajú, ale ozaj tie deti majú z toho radosť. A chodia aj z celého Slovenska, tam boli rôzni ľudia, aj by som povedal vysoko vzdelaní odborníci, architekti napríklad, a sa vyslovili veľmi, veľmi kladne k tomuto. No tak to samozrejme, že človeka poteší a má z toho veľkú radosť. No, tak. Tak teraz sme sa dostali do takej malej izbičky, kde v lete ju využívame s vnúčatami, tu nás spávame a tu máme taký svoj chlapčenský raj, lebo máme troch vnúkov. No a tuto sú moje skvosty, moja fotografická práca. Zakladám si takéto zošity rôzne, kde teda všade som bol, kde som všade bol, tak tam si to nafotím. Napríklad to sú čičmany, tiež veľa fotodokumentácií, vzorov rôznych, nakreslím si to, popíšem po tie základné rozmery, základné, teda čo potrebujem k tej práci a potom už staviam a robím. Tak teraz sme sa dostali do toho nášho slavného múzea, alebo budem sebecky môjho slavného múzea, sme sa dostali, kde sú všetky moje výrobky modelov ľudovej architektúry. Je tu na zastúpené, sa dá povedať, celé Slovensko, všetky časti Slovenska, Orava, Kysuce, Liptov od severu, keď ideme, Šáriš, Spíš, Spodnok, južného Slovenska, všetky regióny sú tu zastúpené a je tu na také typické modely, v ktorých tých daných častiach sú, sa nachádzajú možno ešte teraz, alebo už neskôr nestoja, lebo s tým je veľký problém. V tomto múzeu sa nachádza 98, sa mi zdá, modelov ľudovej architektúry. Je to práca mojich 20 rokov. Tento model je zaujímavý tým, že keď som bol raz v skanzene v Pribiline pod Kryváňom, tak tam som našiel túto zaujímavú stavbu v skutočnosti. Bola to veľká stavba a potom som sa dozvedel, že táto stavba je krčma z Čachtíc, z Podhradu, kde bola bátorička a túto stavbu si dal postaviť režisér Jura Jakubisko, kde filmoval film Bátorička. Tak veľmi ma to zaujalo, tak som si to nafotil, len pán
Jakubisko má veľmi bujnú fantáziu, vieme o ňom, že aj krásne kreslí, tak predpokladám, že si to navrhol on, lebo takýto typ strechy v ľudovej architektúre sa nikde na Slovensku nepoužíva. No ale v jeho fantázii a v jeho krásnych filmoch to tak môže byť. Toto múzeum je tak pomyselne rozdelené na dve časti. Táto časť, ktorej sme už boli, tak to je časť tých modelov a táto časť, to je zase také národopisná časť, ktorá obsahuje, ako bola zariadená kuchyňa zhruba pred 100 rokmi, potom je tam stolársky majster, dielňa stolárskeho majstra, tam vzadu pod stenou to je zase, ako sa vyrábalo koleso, takže toto je druhá časť, národopisná časť. Ak by som si ešte raz v živote mal vybrať a mohol vybrať, tak asi by som chcel celý život robiť toto, čo robím teraz. No ale bohužiaľ, prišiel som na to až zhruba pred tými 20 rokmi, no tak čas sa vrátiť nedá, s tým sa už nenarobí nič. Dorastajú mi, ktorí sú ešte síce menší, traja vnúkovia, ktorí radi robia, radi si vyrezávajú mňa v dielni, tak dúfajme, že z tých troch jeden sa možno uchytí, ktorý sa bude tomuto venovať, aby pokračoval v tom odkaze ďalej a rozvíjal to. Nový Citroën C4, ktorý spája ten najlepší komfort a technológie už od 14 990 eur k dispozícii v benzínovej, dieslovej a elektrickej verzii. Citroën. LOTOS, celoslovenské združenie lokálnych, mestských a regionálnych televízií. Informujeme vás o dianí vo vašom najbližšom okolí a prinášame aj dôležité informácie za jeho hranicami. LOTOS – seriózny partner pre štát, samosprávu, verejnú správu, podnikateľov i spoločenské organizácie. Vytvárame najširšiu informačnú sieť s overenými, pravdivými a spoľahlivými informáciami. Viac sa dozviete na stránke lotos.sk. Počúvajte, tak teraz takto. Choďte do UPC a tam vám dajú takúto kysničku aj s internetom. Rýchlosť? No akú si vyberete? Od 50-ky po 1000-ku. Ale toto ma dostalo. K internetu vám dajú televíziu úplne zadarmo. 50 staníc. Tak som to zobrala. Starý sa teší, koľko ušetríme. Televízia k internetu zadarmo? Nevídané. Iba v UPC. Lasciatemi cantare, sono un italiano. Un giorno Italia gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente con l'autoradio sempre nella mano. Volám sa Peter Papp a som obyčajný človek, jednoduchý a v istej dobe som objavil mlynček na orechy. A v tom som zistil, že v tej starej liatine je nejaká krása, že to má nejakú iskru, myšlienku, a ľúto mi to bolo nejako praštiť. Som ten mlynček zrekonštruoval a
To nabralo reťazovú reakciu, kedy ľudia začali nosiť veci. Tu je zaujímavé, všímam si ľudí, ktorí sem prídu prvýkrát. Strašne ťažko je sa v prvom momente zorientovať. Ľudia to prejdú pohľadom, každý potom povie, môžem fotiť. Ja hovorím, môžeš fotiť, tak fotia. A potom naozaj je tu treba byť nejakú pol hodinu, fotiť a rozhliadať sa. A potom začnú ľudia tematicky si všímať tie veci. A vtedy ľudia začnú to vlastne spoznávať. Pretože dovtedy je to chaos, pohľad z jedného miesta na druhý, nemajú z toho nič. Ešte to fotenie je nič. Až potom, keď sa akože nadýchnú, rozhliadnú sa a chytia taký kľud, tak potom, aha, takýto telefón, a tento sme my mali, a toto je rozhlas po drôte, a foťáky, a ruské staré, a my sme mali Zenit a to. A vtedy nastáva tá myšlienka, kedy ten dobrý pocit môj, kedy sa tí ľudia rozžiaria a už sa neponáhľajú preč a už je to vnímanie. Tento magnetofón je zachránený, kamarát v mojom veku bol na vojne a vyraďovali tieto magnetofóny ako staré a on si ho kúpil naozaj za korunu, dá sa povedať. A po rokoch, keď videl, čo ja to zbieram, tak mi to doniesol a daroval mi to. A nešlo to, ale rozchodili sme ho. Je zaujímavé, že sa dochovali sada, kde je nábehová páska, ktorá sa dala prilepiť, keď sa to roztrhlo, začiatok pásky. To je úplne unikát, že to všetko ešte pri tom magnetofóne je. Boli tam už zostarnuté gumičky, preklzovalo to, nechcelo to točiť. Tak sme sa pozabávali a hrá ako nové. Ja ako dieťa som nezbieral, naozaj. Ja som obdivoval mamu, ktorá moja mama napríklad krásnu zbierku servítok a mne to nejako nezbieral som veci. A potom prišlo to obdobie, vtedy, keď človek pochopí, že tá vec je pekná, aj po toľkých rokoch je zaujímavá, funkčná, tak odrazu si začne všímať, že aha, veď aj toto má myšlienku. A potom to je to prvé naštartovanie, kedy to človeka chytí a kade chodí, tak tade sa rozhliadá, akých pekných vecí je. Ja keď vidím starý dom, ako ho rozoberajú, tak ja cítim, čo tam všetko bolo. Čím starší dom, tým krajšie. A je mi strašne ľúto, keď vidím, ako ľudia bez hlavou vozia do zberných surovín všetko možné a ja by som to všetko zachraňoval. Ja napríklad kolega, sme naozaj dvaja, robíme aktívne veľa hodín za deň, ale o 5:00 sa rozídeme a keď on odíde a ja vidím koncové svetlá, tak ja preskočím do Vetežlandu a tu pokračujem a chytím a niečo robím. Javička 550 Dubáčik, prezývaná Dubáčik preto, pretože to sedadielko pripomína naozaj malý hríbik. V tomto prevedení je naozaj veľmi milúčka zlatá. Je to ešte typ, kedy bol blatník úplne klasický. Nemalo to druhé sedadlo, nemalo to nič. Tie motorky sú už absolútne rozchytané, sú veľmi vzácne a ja som ju našiel v Brne na burze, kde má ešte pražské číslo. A kúpil som ju doslova za 11 000 českých korún, čo je nemalá čiastka. Komu tieto veci nehovoria nič, ten si poklepe po čele, že som si mohol kúpiť KTM-ku. Ale ja som kúpil pionierika, zrekonštruoval a venoval som ho pod stromček manželke tak, že som ho dotlačil do obývačky, zakryl handrou. Netušila absolútne, čo to je, keď sa handra odkryla. Tak samozrejme jej vyhrkli slzičky. Čas je veľmi, veľmi vážna záležitosť. Rok 52 týždňov, to je nič moc.
24 hodín za deň, to nie je víťazstvo. Keď som rekonštruoval prvý traktor, tak to bolo pol roka, ale tak, že soboty, nedele, do noci. No a keď som ja sa stretol s kamarátmi, oni hovoria, prečo si neumieš tie nechty? Hej, že je to čierne. A to si musíš, vieš, to si musíš takto. Ja hovorím však, ale ja ráno znova. To sa nedá, to ja by som zodral, keby som to kefoval non-stop. Tak som chodil tak, manželka to tolerovala. Akože nedalo sa to vyčistiť úplne. Manželka, čím jej ďakujem, naozaj bola úplne veľkorysá. Pri tom prvom traktore som sa bál, kedy ju to prestane baviť. A tam bolo zaujímavé to, že ona to tolerovala a potom zadné koleso na Zetore 25-ke má také lúče, ako dneska majú auta tie disky. A až keď som ho ja nastriekal disk na červeno a to vnútro nejakou slonovou kosťou, tak ona to zbadala a hovorí, táto, veď to je Angličák. A odtedy začala mať úplne iný prístup k tomu, k tej mojej práci a tá tolerancia, že ja v sobotu ráno o 5:00 som po špičkách jej ušiel do práce a večer som nemal hubovú polievku, tak to ako bolo a je veľmi vzácne. Keď tohoto medveďa našla pri kontajneri a zachránila ho, zobrala ho do auta, zaviezla domov, kefkou vlhkou ho vyčistila a šťastná mi oznámila večer, pozri, čo som ti našla. A je tam ten medveď. Každá tá vec má nejakú historku. Nie úplne každá, ale väčšina z nich má historku a toto ma ako dostalo, hej, že je tiež zberateľka. Takže statická ukážka volačoho pekného, starého, je síce pekná vec, ale dynamická ukážka je podstatne vyššia forma, takže keď kolega odbehol na dovolenku, zobral som a toto je napríklad smerovka Statry 111, RNDčka ju mala. Na jednoduchom mechanickom princípe doslova takto to nejako fungovalo. To z nákladiaka a toto je vec, ktorá sa volá čert, sa to volalo. A je to mechanický prerušovač, kde doslova cievka, závažíčko, úplne dômyselné zariadenie. A je na tom pekné, že to bolo umiestnené na plechu a nie tak ako v dnešných autách, kde ja zabudnem smerovku a vôbec nepočujem, že ide tu na... Ten pliešok rezonoval a vlastne robilo to akustický nejaký signál. Strašne veľa nás nebolo v strane. Ja som takisto nikdy v živote nebol v strane, hoci som bol napomínaný za to a relatívne aj perzekuovaný. Ale vážim si aj výdobytky socializmu, veci, ktoré boli pekné. Hej, teraz nás zasýpa druhá strana, či informáciami alebo produktami, kde sú rôzne kazítka. Hej, a tu nájdeme mixer, ktorý po toľkých rokoch vidno, koľko bol používaný a on ide. A ja mám predtým len úctu. A táto 150-točka vyšla na krížnu, spolujazdci vrešťali na mňa, drž to v otáčkach, pridaj, drž, neuberaj. A ona vyšla na kráľovú studňu a sú z toho fotky a je z toho hlavne zážitok. Well, in the merry month of May, now from me home I started, left the girls and two and nearly broken hearted, saluted father dear. Môj veľmi dobrý priateľ mi ukázal túto záležitosť. Boli názory, že to je asi predchodca kazetového magnetofónu. No, ale každému dopne, keď zoberiem takúto vec, keď sa to zavrie, sú tu kamienky na strunkách, čiže zo všetkých štyroch strán to takto pekne žiletku nabrúsi. To je zbraň, to nie je píla. Kamarát, keď to videl, hovorí, že to je amputátor. Tento hoblík zachránil môj kamarát Ľudko. Keď videl, ako chlapi ho majú na kláte a idú ho rozpíliť, tak im ho vytrhol z ruky, zachránil ho a doniesol ho mne. Dal by som do pozornosti takúto misočku, ktorú som dostal od vlastnej sestry na 50-ku.
mne sa to páčilo, ja som to akože pochválil, poďakoval a až potom som si všimol, že je tu napísané Praha u mesta Paříže. Do takejto miestnosti sa nedá vojsť na 5 minút, prejsť, poďakovať a odísť. Ale ľudí, ktorých nechám, keď musia mať čas, ja mám čas napríklad, a ja sa teším strašne z toho, ako oni, aha, detvi, lipi, joj, Bystrice, to fajčil môj starý otec, hej. Mňa teší tá radosť, ja nepotrebujem mať nejakú slávu, však toto nie je nikde propagované, alebo teda nie je tu napísané, že múzeum vstupné toľko a toľko, tu nie je nič. Toto je môj miláčik. A to je dôkaz toho, že nie len my v Československu sme vedeli vyrobiť pekné a vzácne veci, ale ešte aj tí Angličania dokázali urobiť celkom peknú vec, ktorá je naozaj v lete, je to veľmi pekný zážitok, sadnúť, ísť, previesť sa a vnímať šušťanie vzduchu. Je mi smutnosť tejto doby, kedy naozaj na prechode slečna s mobilom sleduje, googlí, listuje, auta zastavia, ona nevie, či zastalo to auto, alebo nezastalo. Myslím si, že niekde je to už prekombinované, kedy mladí ľudia nevedia diskutovať, kedy si sadnú ku pivku a obidvaja googlia, teda sú na tom. A také pozastavenie, trošku také normálne, normálna debata mne chýba. A toto je práve také miesto, kde keď sa stretne krvná skupina, tak my tu dokážeme klábosiť, pozrieť vec, prekomentovať ju. Aj môj starý otec to mal a my sme mali ešte také a také. Pre mňa je to zaujímavé. Nie všetko, čo je staré, treba zahodiť, treba odniesť do šrotu. Niekedy sa možno treba zamyslieť, chytiť tú vec, otočiť ju v ruke a podívať sa, že naozaj aj tie staré veci majú svoju myšlienku, majú svoju iskru. V dnešnom zemplínskom dialogu by som chcel konečne privítať ženu po dlhom čase. Je to Vanda Felšovci, dobre som povedal to meno? Vanda Felšovci. Áno, ktorá je aktivistkou a členkou občianskeho združenia Na čiare. Dobre som to povedal? Áno. Vy ste v Lekarovciach, to je vlastne dedinka na hranici, na ukrajinsko-slovenskej hranici, pred časom začali stavať múzeum pašeráctva, respektíve prečo ste sa tam rozhodli práve tam niečo také postaviť? Tak pôvodná myšlienka bola tá, že s manželom sme si založili teda to občianske združenie Na čiare a chceli sme vybudovať múzeum nielen pašovania a prevádzania, ale aj histórie východnej hranice.
tým, že sme s manželom dlhé roky pôsobili a pôsobíme v médiách, túto lokalitu sme mali prechodenú, stretávali sme sa ľuďmi, s ľuďmi, počúvali sme príbehy a prišlo nám ako veľmi dobrý nápad sústrediť všetky tieto príbehy na jednom mieste a ukázať ľuďom nielen za skle, niekde v múzeu, že pozrite sa, tu na je mapa, kde bola hranica alebo jak sa posúvala hranica, ale toto múzeum má byť také interaktívne, má byť proste jednoducho zážitkové. Príde človek, chytí si dotyčný predmet, bude vedieť k tomu príbehy. Čiže toto bolo také akože počiatočná myšlienka. Prečo Lekárovce? Povedzme si rovno, celá táto lokalita je značne chudobná, alebo v podstate na hranice záujmu, či už ekonomického, alebo nejakého politického. A každý hovorí, že je to koniec Slovenska. My hovoríme, že je to začiatok Slovenska. Je to šengenská hranica, ktorá rozdeľuje v podstate dva svety. Európsku úniu a ten zvyšok tie tretie krajiny. A Lekárovce sú zaujímavé najmä tým, že je tam napríklad brána, ktorá je stále zatvorená a bola spojiskom s tou stranou na druhé, s tou ukrajinskou stranou alebo s tou ruskou stranou a napríklad v 68. tadiaľ prechádzali ešte aj tanky. Ale Lekárovce sú zaujímavé aj tým, že po druhej svetovej vojne mali patriť k tomu ruskému bloku. Keďže Lekárovčania sa stále viacej cítili ako Slováci, nie ako Ukrajinci, boli vždy snahy o to, aby sa znova dostali na to, do toho slovenskej, do tej slovenskej časti. Je niekoľko verzií, známe sú v podstate najmä tri. Jedna je vo Wikipedii, kde sa hovorí, že v podstate došlo k zámene niekoľkých obcí v lokalite Čierne nad Tisou a zámenou za Lekárovce, aby Lekárovce boli na tej slovenskej strane alebo v tom, v tej Československej socialistickej republike. Druhá verzia je tá, že v podstate obyvatelia spisovali petíciu a tá petícia sa najprv dostala do Prahy, z Prahy sa dostala k súdruhovi Stalinovi a tento krutovládca, ktorý bez problémov dal popraviť niekoľko tisíc ľudí, sa zľutoval nad malinkou dedinou Lekárovce a povedal, no dobre, tak vy buďte na tej slovenskej strane a nepotrebujem vás do ruského bloku. Ale mne osobne sa najviac páči verzia, s ktorou sme sa stretli práve v Lekárovciach, kedy miestní ľudia povedali, že nebolo to také jednoduché. A keď sa už vytýčila tá hranica a boli zabité kolíky, keď prišli tí geodeti a zamerali tú hranicu, tak jednoducho našli sa odvážlivci, ktorí tieto kolíky vytiahli a tú hranicu posunuli. Čiže vlastne zobrali spravodlivosť do svojich rúk. Zobrali spravodlivosť a svoj osud a osud svojich detí do svojich rúk a jednoducho postavili tú hranicu tak, ako momentálne je a stále je funkčná. No, ja keď som tam bol u vás, tak aj manžel mi rozprával všelijaké bizarné príbehy z toho 48. roku, že aká to, respektíve po vojne, že aká to bola divoká doba, že ľudia prechádzali v pohode zo začiatku cez hranicu. No nebolo to jednoduché, hlavne po skončení vojny tá hranica, ktorá predtým administratívne ako keby ani nefungovala, alebo ako keby nebola, pretože musíme si povedať, že aj za prvé Československej republiky jednoducho tá Zakarpatská Rus tam bola pričlenená a najbližším veľkým mestom bol Užhorod. Gazdovia z Lekároviec alebo gazdovia z okolitých dedín chodili na trh do Užhorodu. Nechodili do Košíc. Košice v tej dobe bolo maličké mesto, tak ktoré nemalo žiaden význam. Môj dedo z Novosadu, čo je vzdialené, ja neviem, 40-50 kilometrov, to je dedinka pod Trebišovom, tak takisto chodil na trhy s koňmi do Užhorodu. No a presne, prišla vojna, skončila sa vojna, stanovila sa hranica. A jednoducho tí ľudia museli ďalej fungovať. Tá hranica sa strážila. Najprv strážili frontoví vojaci a jednoducho tých ľudí, ktorí tam žili a prechádzali tú hranicu, poznali. Hej. Tak keď išiel ráno na trh, tak mu povedal, dobre, ponáhľaj sa rýchlo, ja ťa ešte pustím, keď budem tunak slúžiť, aby si nemal problém. No ale čím ďalej sa išlo k tomu, že tá hranica už mala byť zabezpečená a mala byť úplne natiahnutá a delí teda tie dva svety, tak aj tá kontrola bola čím ďalej tak prísnejšia a sú tam príbehy ľudí, napríklad jedného gazdu, ktorý odišiel zo Slovenska alebo z tej dediny, ktorá patrila vtedy na Slovensko do Užhorodu predávať na trh a už keď sa vracal, tak ho nepustili. Povedali, že hranica je zatvorená a 40 rokov zostal na tej druhej strane. Aj s koňmi, s vozom. Aj s koňmi, aj s vozom, aj so všetkým. Jediný jeho majetok bol ten, čo teda predal na tom trhu a mal koňa a voz.
A jeho rodina a dom všetko ostalo na Dresde? Jeho rodina a dom, manželka a deti zostali samozrejme na slovenskej strane a dlhé roky ich nevidel. To je neskutočné. Proste tých príbehov je tam viacej, ako nech si nikto nemyslí, že to bol romantický prechod alebo romantický prerod. Treba si uvedomiť to, že tí ľudia, ktorí tam žili, mali role, mali polia, ktoré získali tým, že si dokúpili, zarobili niečo, alebo boli ich príbuzní, alebo oni sami boli v Amerike, zohnali peniaze a prikúpili si, vždycky si prikúpili. A jednoducho tá hranica urobila to, že aj tie majetky, ktoré mali, tie role, ktoré mali, veľká časť napríklad zostala na Ukrajine. Hej, prišla čiara, rozdelila to a majetok im zostal na druhej strane. Lekárovci majú ešte ten osud, že oni vlastne za tých 100 rokov, alebo neviem koľko, proste oni zmenili majiteľa alebo štátne zriadenie nespočetné krát. Niekedy to bolo Maďarsko, Lekarta sa to volalo, potom to patrilo k Sovietskému zväzu chvíľku. Strašné. Československu, Slovensku. Áno, bol to napríklad problém aj zmenou. Jednoducho tým, že keď sa to tak dá povedať skrátené, že každé ráno sa zobudili v nejakom inom štáte, tak každé ráno by mali mať v peňaženke nejakú inú menu, aby v tom obchode vedeli nakúpiť. Hej. V podstate tá hranica, ktorá akože tam bola stanovená, tak spôsobila to, že predtým to, čo nepoznali, lebo jednoducho tá hranica tam nebola, vždy bola posunutá niekde inde a to územie buď patrilo teda Maďarom, lebo nárokovali si naň aj na tú zakarpatskú časť, alebo potom teda prišli tie víťazné tanky, ktoré nás oslobodili a tí si zase nárokovali, že to patrí im, hej, ako, ani nie tak ako vojnová korisť, ale v podstate ako súčasť oslobodenia. No a potom to chcenie tých ľudí byť Slovákmi, znova ich to akože posunulo do toho bloku, kde teda patrí Slovensko. No, teraz vráťme naspäť k vášmu múzeu. Ja keď som tam bol pred rokom a pol, tak vlastne tam boli ešte, tam stali iba klasické lodné kontajnery. A vy ste mi proste hovorili, že tu bude múzeum. A kde pre Boha? Však som si to nevedel predstaviť. Ste mi ukázali dve kontajnery a ste hovorili, že toto tu bude. Pozerám, že to stane nemožné. Dneska to už vyzerá úplne ináč. Povedzme si rovno, v podstate ten nápad neskresol tak, že zo dňa na deň s manželom sme nad tým uvažovali už veľmi dlho a jednoducho bol to trošku zdlhavejší postup. Vedeli sme, že keď chceme niečo postaviť, budeme to musieť dať naše všetky životné úspory a financie, ale aj tak to nestačí. Chceli sme urobiť niečo také, ktoré bude iné už len tým, ako to stojí a čím to je. Lodné kontajnery preto, že v podstate v lodných kontajneroch sa preváža či legálne alebo nelegálne tovar a aj ľudia, povedzme si rovno. Takže bolo to jasné, že to bude iné, nebude to v starej chyške, ale bude to urobené nové, moderné. Hej. Takže lodné kontajnery sme nakúpili. Sú to 4 lodné kontajnery, ktoré sú akože na sebe posunuté, postavené. Veľmi pekne to vyzerá. Hej. Plus je tam ďalej urobená kaviarnička, ktorá v podstate takisto patrí k tomuto celému projektu. A jednoducho tak, ako ste vy otváral oči a pozeral, hej, že z tohto kopu železa bude niečo, tak všetci, ktorých sme aj oslovili a snažili sme sa nájsť aspoň nejakých takých sponzorov, či drobných, či väčších, či menších, aby nám v tomto našom úsilí pomohli, tak každý tak trošku krútil hlavou a neveril tomu, že niečo z toho môže byť. Ako sme začali to múzeum budovať, ako sa urobilo parkovisko, ako sa postavili už kontajnery na tú svoju pozíciu, ako sa vyrezali, tak jednoducho ľudia tomu podstatne viacej začali veriť. A áno, časom. A musím povedať, že aj ľudia z okolia hranice už sa zastavujú a pýtajú sa, že majú takú nejakú pamiatku po babke, ktorá napríklad tiež má nejakých príbuzných na Ukrajine a takisto sa ich, akože táto hranica dotkla. Alebo niečo pašovala. Ona zrovna pašovanie. Tak jednoducho, že či nechceme nejaké takéto už artefakty do nášho múzea. My sme otvorení každému jednému človeku, ktorý príde a má nejaký ten predmet alebo má nejaký ten príbeh. Veľmi radi ho tam odprezentujeme. A musím povedať, že jednoducho už teraz, keď to má tie reálne kontúry, ľudia o tom múzeum záujem majú maximálny. Musím povedať, že mali sme tam návštevu jedného
človeka z Moskvy, ktorý išiel bicyklom na západ. Ale napríklad mali sme tam aj pána, ktorý prišiel navštíviť svoju rodinu a bol z Ameriky a pilotoval bojové stíhačky, ktoré naša vláda teraz kupuje. Hej. Čiže bol si aj on sa mohol pozrieť, bol si pozrieť akože už tie veci, ktoré tam máme, bol sa pozrieť, bol, zaujímalo ho to. No skúsme trošku pohovoriť o tých jednotlivých veciach, ktoré tam máte. Mňa asi najviac zaujalo to lietadlo pašerácke, ktoré je vonku. Hej. Alebo torzo z neho. Aby sme to tak trošku dali na poriadok, alebo aha, tak nejak postupne. Začali sme teraz stávať, budovať to múzeum. Popri tom sme sa snažili získať čo najviac artefaktov alebo najviac vecí, ktoré vieme ukázať. Vedeli sme veľmi dobre, že najväčšie lákadlá, aby sme teda ukázali tú históriu a prilákali ľudí aj zo západného Slovenska, bude vtedy, keď poukážeme aj na ten atribút alebo v podstate na to špecifikum, ktoré popri tej stráženej hranici vyrastá. Hej? A to je to pašovanie a prevádzanie. Podarilo sa nám získať spoluprácu s niektorými štátnymi zložkami a získali sme teda to múzeum, získali sme to lietadlo, ktorým sa pašovalo a chytili ho alebo našli ho pri Nižnom Hrušove opustené. Prišlo sa na to, to bolo pred 6 rokmi, prišlo sa na to, že sa týmto lietadlom pašovali cigarety. Dozvedeli sme sa to, že keď bola dobrá noc, tak toto lietadlo dokázalo otočiť svoju linku 3-krát napríklad. A v podstate podarilo sa nám ho získať a môžeme ho teda ukazovať každému, kto príde a má záujem o to. Máme ďalšie artefakty. Podarilo sa nám získať trosky vrtuľníka, ktorý spadol pri Stretave a prevážal migrantov. Bolo to dosť tragické, pretože tiež to bolo pred 6 rokmi. Všetci zahynuli vrátane pilotov. Ale takisto chceme ho potom vystaviť, tieto trosky, a ukázať tie príbehy jednotlivých ľudí, že aká je teda ťažká cesta za slobodou a to, čo tu Slováci v podstate slobodu majú, alebo tie deti, ktoré slobodu majú a berú ju jak štandard a samozrejmosť. Pre ľudí, ktorí sa napríklad narodia v Bangladeži alebo v Pakistane alebo niekde inde, to až také samozrejme nie je a sú ochotní nie len predať celý svoj majetok, celej svojej rodiny, dať to pašerákom a prevádzať čom, aby ich dostali na západ, do západných krajín. Ale jednoducho, že niekedy to končí teda aj veľmi tragicky a stratia všetko, čiže život. Čiže vlastne toho vášho múzea hlavná myšlienka alebo posolstvo je aké pre tých divákov? Máme niekoľko smerov. V prvom rade chceme ukázať bohatú históriu celej východnej hranice, čiže od Čiernej nad Tisou až po Novú Sedlicu, že nie je to iba maličký kúsok, ale Károvce. Druhá vec je tá, ukázať, že tá sloboda nie je taká samozrejmosť, a to v podstate poukázaním na to prevádzačstvo. A ako raritu, alebo jak realitu, chceme ukázať aj to pašovanie, ktoré tu je. Nejde nám o to ukazovať konkrétnych pašerákov. Nepotrebujeme z nikoho robiť ani hrdinu, ale nepotrebujeme ani z nikoho robiť odvrhelov. Je to každého jednoho súkromná vec. Každý vie, čo robí, a my iba poukážeme na to, čo sa zachytí, aké finty teda tí pašeráci a prevádzači majú a vymysleli si ich, aby mohli dostať či ten tovar alebo ľudia na Slovensko. No toto keď hovorím mnohým ľuďom v Bratislave, tak proste nie sú schopní veriť, že niečo také sa tu deje, že preháňame. Preháňame, alebo je to bežný jav v Lekarovciach a v tých pohraničných dedinách? Proste jednoducho, to pašovanie a prevádzanie tu existuje. Takisto ako tu existuje tá hranica, takisto ako existuje hranica medzi Amerikou a Mexikom, a tá hranica je mimoriadne strážená a v podstate takisto je tam aktívny a čulý život. Takisto je to aj na tejto ukrajinsko-slovenskej hranici. Je to realita, je to fakt. Samozrejme aj v Bratislave musia o tom vedieť, pretože tie záchyty, ktoré sú či už na ukrajinskej strane, a Ukrajinci to prezentujú aj v európskej úrovni, alebo či samotní policajti na Slovensku takisto zaznamenávajú záchyty, či už je to tovaru, alebo je to ľudí. Proste je to fakt. No, vy, ale aj ostatní ľudia z Lekarovec mi hovorili proste príbehy, že proste, že v noci si opekáte vlce z leto vonku,
máte piknik, proste taká rodinná oslava a zrazu proste nad ohňom proste preletí rogalo alebo proste padák s nejakým pašerákom a že nikto sa nad tým už ani nepozastavuje. A je to naozaj taký bežný jav? Nie je to úplne bežný jav, pretože ani si neopekáš každý deň, že by si to videl. Ale povedzme si rovno, že v podstate o tých spôsoboch pašovania sa všeobecne vie. Vieme, že v minulosti boli známe napríklad tie, ktoré boli pozemné alebo podzemné, samozrejme tunel, ktorý dlhodobo fungoval a všetci sa tvárili, že nikto o ňom nevie. Hej. Alebo v podstate, z Ukrajiny na Slovensku. Z Ukrajiny na Slovensku napríklad. To bolo medzi Užhorodom a Nižným Nemeckým. Alebo v podstate, keď sa pašovalo cez zelenú hranicu, alebo keď sa pašovalo v kamiónoch. Proste jednoducho, tento jav tu stále bol a nevymizne. A nie je ani žiadnym tajomstvom to, že teraz sa väčšinou využíva tá vzdušná cesta a že jednoducho tie drony fungujú, či sú to teda tie rogala, alebo tie drony a ten tovar dovezú. Hej. Či to tam počujete alebo nepočujete, tak proste jednoducho, keď ste niekedy veľmi zvedaví, tak vám povedia, že máme zlé plastové okná, máme si lepšie zatvoriť a nebude nič počuť. Áno. A zase druhý vám povedia, áno, že však keď ten dron ide, tak počujete také ako kosačka alebo ako vrtačka. Hej. Tak niekedy majú bez problému možnosť vám povedať a bez okolko vám povedia, že ako to počuť, keď nejaký taký stroj ide. A niekedy vám povedia, že však už daj pokoj, nebuď to tak zvedavý. Hej. Takže hovorím, ono to funguje jednoducho, ako náhle sú dva politické a ekonomické svety a je tam hranica, tak v podstate stále sa bude vymýšľať, stále proste bude tá snaha prekonať tento predel. Proste na jednej strane je Európska únia, vyspelý západný svet, a na druhej strane je chudoba, povedzme si to rovno. Na druhej strane je chudoba. Jednoducho, aspoň môj názor je ten, že nikto to nerobí pre hrdinstvo. Každý to väčšinou, keď to robia, tak to väčšinou robia preto, aby prežili. Hej. Aspoň tí úplne drobní. Jednoducho, stretávame sa aj s príbehmi mladých chalanov, ktorí nemali prácu. A nevedeli sa zamestnať, či v meste, nevedeli sa zamestnať na dedine, tak jednoducho, keď prišla ponuka, že keď niečo prevezú alebo prenesú, tak dostanú zaplatené a zaplatené to bolo kráľovské, lebo v podstate proti tomu, čo mali, čiže nič, to bolo stále zaujímavé, no tak sa na to dali. To, že to potom ľutovali, to je už druhá vec, ale jednoducho, áno, je tam veľmi veľa ľudí, ktorí majú v ruke rozsudok. No, mne sa na tom múzeu hrozne páči aj to, že proste, že ako ste dokázali celé to okolie vyprovokovať tou myšlienkou. Lebo si spomínam aj čelných predstaviteľov ešte z predchádzajúcej vlády zo Smeru, akí boli pohoršení, Pane Bože, že čo to tu bude. Ale dneska tí istí ľudia už sú ako keby hrdí na to a sami tam volajú a sami mi to ukazujú, že poďte sa pozrieť, že už o chvíľu to otvoria. Ako, povedzme si rovno, keď sme prišli s touto myšlienkou, hľadali sme aj finančný stimul, keby sa dalo aj z tých štátnych inštitúcií. Keď sme to predostreli v Bratislave, povedali, no dobre, je to zaujímavé, je to lokalita, kde skutočne nič není, je tam vysoká nezamestnanosť, stalo by to za to. Keď sme sa snažili to prezentovať aj na tých nižších úrovniach doma v podstate, tak stretli sme sa s veľkým odporom, lebo tí ľudia to považovali za hanbu. Vysvetlili nám, že tým, že chceme urobiť to múzeum nielen teda histórie, ale aj pašovanie a prevádzactva, že robíme hanbu tým ľuďom. Není to tak. Oni už konečne prišli na to, že to múzeum má obrovský potenciál, pretože jednoducho ukáže všetko. Ukáže nielen históriu, teda ukáže aj súčasnosť. A to, za čo sa teda hanbili a hovorili, to bude veľká hanba, tak prišli na to, že skutočne to bude unikum a jedinečnosť v tom, že kvôli tomu pašovaniu a prevádzaniu, ktoré my ukážeme a teda naučíme ľudí aj tú históriu tej východnej hranice, sem bez problémov prídu aj ľudia z Čiech, aj ľudia od Bratislavy a dovolím si tvrdiť aj z Európskeho parlamentu. A hlavne ináč začnú chápať ten priestor. Minimálne mi sa proste, zase vrátim k tomu, k tým lekárovciam a k tým posunutým kolikom,
že vlastne častokrát tí ľudia aj sa domáhajú spravodlivosti, aj chcú prácu a chcú spravodlivosť, ale vidia, že štát na nich kašľa, nakoniec proste musia zobrať tú hranicu s tými kolikmi do svojich rúk a protizákonne to proste tú hranicu posunúť. Povedzme si rovno, ten život v tom pohraničí nie je jednoduchý. Môj manžel veľmi pekne hovorí, stále žijeme na začiatku republiky, hej. Oni to berú tak, že žijú na konci. A aj to tak berú, že tá Bratislava je skutočne veľmi ďaleko a jednoducho tým v parlamente je úplne jedno, či oni majú ráno, keď sa zobudia, z čoho žiť alebo nie. Lebo im cinkne pekný peniaz každý mesiac, či je kríza, či nie je kríza. Ale tí ľudia, ktorí žijú a nemajú prácu a v podstate, aj keď boli zamestnaní a prišli o tú prácu, pretože v rámci tých opatrení, ktoré sa dejú, jednoducho tí zamestnávateľia prepúšťajú a tí drobní podnikatelia nemajú z čoho ďalej platiť svojich ľudí, tak sú na mizine. A jednoducho majú takisto hypotéky tí drobní ľudia a nemajú z čoho žiť. Takže jednoducho není sa čo čudovať, že už potom siahnu po hociakej obžive, len aby uživili svoju rodinu. No teraz taký typický Bratislavčan, keď toto počúva, tak určite povie, no však nech sa vezmu a nech sa presťahujú sem. Na to by si čo povedala? Začala by som s tým, že napríklad ja nie som východniar. Hej. Nenarodila som sa na východnom Slovensku. Dlhé roky som pôsobila v Bratislave, na strednom Slovensku a až neskôr som teda prišla do Košíc a úplne na východ Slovenska. Môžem povedať, že čím mladší človek, tým jednoduchšie pôjde za prácou, lebo nemá tie väzby. Čím starší človek, tým horšie opúšťa to miesto, kde je. A povedzme si rovno, že v tejto lokalite prevádza ten trend, že jednoducho tí mladí sú naučení alebo sú nejak prinútení postarať sa o tých starších, postarať sa o svojich rodičov, postarať sa o svojich starých rodičov. Že jednoducho sú k tomu vychovaní a je pre nich veľmi ťažko odísť. Ja nehovorím, príde, zoberie sa, ide do Holandska, robí tam pol roka, vráti sa s pekným peniazom. Ale stále je tu ten trend, že chcú sa vrátiť, chcú sa postarať. Je tu nejak tá väzba a aj keď si človek povie, tak ako čo si normálny, vraciaš sa, však jednoducho tam máš pekný zárobok, vieš si tam urobiť zázemie, tak vezmi ženu a deti a budete tam žiť. On povie áno, ale rodičia by zostali tu. A to nechcú pripustiť. Vráťme sa ešte trošku k tomu tunelu. Je to vlastne jediné metro, ktoré proste sme sa na Slovensku dožili. Ja keď som počul tie rozmery, aj ten tovar, čo všetko sa v ňom prevážalo, pre mňa to bolo až neuveriteľné. Tak áno, mali sme tunel, ktorý sa oficiálne odhalil. V podstate, aspoň čo vieme, tak dlhý bol 700 metrov, priemer mal minimálne meter, chodil tam elektrický vláčik, čo vieme, mal byť aj osvetlený. Áno, bol osvetlený. A v podstate oficiálne sa hovorí o tom, že sa tadiaľ teda pašoval tovar na Slovensko. Neoficiálne sa hovorí aj o ľuďoch, pretože našli sa tam rôzne pasy. Vieme, že sa tadiaľ mohol pašovať jantár, drogy, ale aj zbrane. Jednoducho, ten tunel je celý paradoxom, pretože z ukrajinskej strany a tí všetci, čo kontrolovali tú hranicu, tak museli vidieť, že niečo sa tam deje, pretože začiatok toho tunela je v podstate lukratívnej štvrti Užhorodu alebo v podstate v mieste, ktoré je najbližšie k hranici. A čo vieme, tak ešte aj z Kieva alebo aj z iných častí Ukrajiny si tam stavajú domy, pretože stále veria, že raz sa možno niečo stane a predsa len budú v tej Európe. No a na Slovensku končil v takom menšom priemyselnom areáli za Vyšným Nemeckým. A jednoducho tam v podstate v kamiónoch sa potom distribuoval ten tovar, ktorý len, sa chytil. Len ako to vyústenie tunela, stiskačem do reči, vlastne je na takom mieste, že hneď za tým tunelom je vlastne veža, stražná veža z colnice z Vyšného Nemeckého. Čiže vlastne tí colníci museli na to dennodenne vidieť. Ukrajinsky tam videli na to, určite videli ten pohyb, ktorý tam bol, pretože čo si budeme nahovárať, jednoducho na jednej strane museli ten tunel zásobiť a na druhej strane museli zase odvážať. Hej. Aj keď, čo vieme, tak mala tam byť taká
miestnosť, kde sa akože to zložilo a potom sa to nakladalo. Nakladalo sa to tak, že aby to poriadne nebolo ani vidno, ako to ide do toho kamiona. Ale tie kamiony tam chodili pravidelne, takže jednoducho, keď niekto povie, že nič si nevšimol, tak tomu sa len ťažko verí. A napríklad aj v múzeu chceme urobiť repliku tohto múzea, tohto tunela. Musím povedať, že máme veľmi peknú spoluprácu s finančnou správou, ktorá v podstate je ochotná nám vždy poskytnúť študijné vzorky so záchytou. Čo zachytia, tak dostane sa k nám do múzea, vieme povedať o tom, ale napríklad aj s migračným úradom, ktorý nám pomáha pri získavaní ďalších strojov, ktoré pomáhajú, alebo ktoré, pomocou ktorých sa snažia tí prevádzači dostať ľudí na Slovensko. Samotní colníci z Vyšného Nemeckého, ale aj z okolitých strážnych staníc k vášmu múzeu ako pristupujú? Nosia vám nejaké repliky, respektíve nejaké artefakty, keď niečo zaujímavé? Ono to má svoju hierarchiu a svoj postup. Musíme povedať, že finančná správa, teda colný úrad Michalovce, je veľmi ústretový a ochotný a jednoducho, keď požiadame o tie študijné vzorky, oni nám ich poskytnú. Poskytli nám svoje uniformy staré, poskytli nám rôznu databázu prípadov, čiže starých, ktoré sa stali. Čiže jednoducho nemôžeme povedať, že by neboli ochotní spolupracovať, skôr naopak. Čo sa týka filmu Čiara, spolupracovali ste nejak s producentmi? Oslovili sme samozrejme Vandu Adamik-Hricovú ako producentku. Týmto nápadom bola nadšená. Povedala, že keď môže, tak nám veľmi rada pomôže. Dokonca sme mali to šťastie, že kým ešte jej otec Andy Hric žil, tak on samozrejme hral v tomto filme Čiara toho zlého, skorumpovaného policajta. Takže nám daroval svoj kostým. A ten takisto nájdete v múzeu. Musím povedať, že tých príbehov je veľmi veľa. Už teraz skutočne zastavujú nás ľudia a hovoria, a vy robíte to múzeum, o, to je super. Lebo viete, čo sa mi stalo? Napríklad jeden pán hovorí, že boli na oslave, v lete, dobre popili, tak išiel si vonku zafaliť a jak tak fajčí, pozerá hore a zrazu pozerá a vidí popred mesiac také veľké rogalo letieť. Pozri lepšie a ešte mu s manželom hovorím, a však čo si to nenatočil, nenafotil? Ja som bol rád, že vlastne žijem. Ale sú aj iné príbehy, proste jednoducho stretávame sa aj s tým, že niekto za nami príde a ponúkne nám príbeh svojho syna, ktorý sa dostal do basy a takisto pašoval a dostal sa von. Alebo napríklad prídu ľudia, ktorí hovoria, viete, ako to je s týma dronmi, počuli ste, aké drony? To musíte mať dron, ktorý je taký väčší, hej, lebo ten menší, ten sa neoplatí, to proste musí, a keď letí dron, tak prevezie celý televízor. Ja sa pýtam, aký televízor plazmu? A sa na mňa pozrie, že či som pri zmysloch, že proste jednoducho televízor, to je jednotka objemová, ktorá je v podstate známa medzi týma pašerákmi, ale možno aj medzi policajtami, lebo presne vedia, hej, že koľko sa do tejto jednotky akože nazbiera tých cigariet a vedia alebo to previesť. Iného, aj. Alebo aj drog aj. Možno. Musím povedať, že napríklad na tej ukrajinskej strane akože tie oficiálne zdroje viacej ukážu tých záchytov a nie je problém tam nájsť napríklad aj videa, alebo v podstate fotografie zachytených lietadiel po domácky urobených, ktoré prevážajú tie cigarety. Aj. Napríklad teraz pred pár dňami ukázali takisto, jak sa pašoval jantár, hej, ktorý je tiež veľmi zaujímavá komodita. No a jednoducho ten zase väčšinou vo vlaku, hej, pod tou rudou je tam skrytý a pašuje sa to na kila, hej, že nie na pár gramov, ale na kila. Ono to všetko potom končí v západnej Európe. Povedzme si rovno, že aj tie cigarety. Slovensko je stále malý trh na to, aby sme boli zaujímaví. Všetko sa to ťahá na západ. Do Nemecka, do Francúzska, do Anglicka. A môžeme si povedať aj to, že tí migranti, ktorí veľmi chcú ísť za slobodou, oni nechcú zostať na Slovensku. Pre nich to nie je zaujímavé. Sme iba tranzit. Oni napríklad sú ochotní zaplatiť $42,000 za to, že ich dostanú z Ukrajiny až do západnej Európy. Vieme to preto, že podarilo sa nám získať aj lietadlo,
ktoré pred rokom našli havarované pri Sačurove. A prišlo sa na to, že toto lietadlo neviezlo tovar, ale viezlo ľudí, viezlo jednu pani Afganku so svojimi dvoma deťmi. Keď to lietadlo pristalo tvrdo, lebo malo zlomenú vrtuľu aj nejak podvozok, tak tie deti mali ešte vypadnúť z toho lietadla. Ale na zemi už čakali tí prevádzači, ktorí ich nasadili do auta a smerovali ich hore na Polsko. Tam ich ale chytili policajti. Pani s deťmi vrátili v rámci readmisnej dohody na Slovensko, pretože prišlo sa, že pri Beňatine prešli ten vzdušný priestor európsky. A dostali sa do zachytného tábora. Lenže keďže v zachytnom tábore pre ženy a deti nie je taký tvrdý režim a jednoducho môžu sa aj pohybovať, tak jednoducho potom ich tí pašeráci či prevádzači počkali a odviezeli ich na to stanovené miesto, kde mali. Hej. Ale táto cesta ich stala $42,000. Vráťme sa naspäť k múzeu. Koľko vás to celé úsilie stalo? Skús teraz trošku aj tak technicky povedať, že čo všetko, lebo ja som tam chodil častejšie za vami a videl som vás vo všelijakých proste takých sinusoidách. Raz proste taký krásny naivizmus, že jak to postavíme. Potom som prišiel, bože, však už to je nádhera, však už je tu otvorená kaviareň. Wow, super. A videl som vás ako keby úplne dole, že no Marek, ešte nám chýba 11,000, aby sme mohli otvoriť to múzeum. A už naozaj nevieme, že skade ich zobrať. Čiže je to naozaj, dali ste do toho všetko. Stalo vás to čas života. Povedzme si rovno, zmažilo sme skutočne dali z toho, do toho celoživotné úspory. Absolútne nepopierame, že dostali sme aj finančný stimul od minulej vlády, aby sme mohli začať so stavbou. A poviem aj to, že keby nebolo drobných sponzorov, ktorí nám pomôžu, či už prácou, alebo v podstate nejakým materiálom, tak by sa nám šlo veľmi ťažko. Povedzme si rovno, že táto koronakríza spôsobila to, že všetky materiály, ceny aj práca išlo nie raz, dva, ale aj trikrát hore. A jednoducho stále sme v tom štádiu, že budujeme, snažíme sa. Takisto aj otvorenie toho múzea sa stále odkladá vyslovene kvôli tomu, že nemáme na dokončenie. Tých peňazí, ktoré by sme tam potrebovali, je veľmi veľa, pretože chceme tam urobiť celý priestor a celý areál, kde by proste prišiel rodič s deťmi, vedeli by sa tam tie detičky pohrať, našli by tam zaujímavé informácie, dozvedeli by sa o slobode, dozvedeli by sa o pašovaní, o prevádzaní, o histórii hranice. Keď to vezmeme ako komplex, tak nám pomaly chýba ešte nejakých 70,000. Nám aktuálne chýba nejakých tých 10-11,000, aby sme mohli otvoriť to múzeum, aby sme ho mohli dokončiť, aby sme mohli v tej hlavnej budove natiahnuť napínané stropy, aby sme mohli urobiť sociálne zázemie, teda toalety, aby sme tam mohli dať elektriku, aby sme mohli urobiť tie prvé banery, alebo jak to nazvať, a natiahnuť tam fotky, aby sme mohli inštalovať prvé artefakty, ktoré máme. Povedzme si rovno, potrebujeme niekoľko muzeálnych figurín, hej, a jedna muzeálna figurína minimálne vyjde na 480 eur. A my ich potrebujeme tých 15-20. Proste to sú peniaze, ktoré aktuálne nemáme. A jednoducho zháňame ľudí, zháňame sponzorov, ktorí by nám s tým vedeli pomôcť. S tlačovými vecami, čo sa týka reklamy, potlačiť jednotlivé artefakty, s tým som sľúbil, že vám nejak pomôžem. A rovnako by som poprosil aj divákov, ktorí to pozerajú, aby pomohli tejto fantastickej myšlienke, aby Múzeum na Čiare sa mohlo čím skôr otvoriť a s novou sezónou na jar, v lete, keď prídu naši súrodenci, či vzdialená alebo blízka rodina naspäť do Michaloviec, aby sme ich vedeli zobrať do Lekaroviec a ukázať im nádherný kúsok nášho Slovenska. Ďakujem. Túto reláciu vám prináša váš veľkoobchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO. Zdravím všetkých televíznych divákov a ďakujem vám, že ste si našli čas medzi sviatkami, aby ste si pozreli našu reláciu. No a čo to bude? Rybárska televízia vám prináša tretí a záverečný diel o výlove vodnej nádrže Ružina. Nech sa páči.
odlov rýb nejde vždy podľa plánovaného scenára. Obrovské množstvo rýb, predovšetkým veľkých tolstolobikov s priemernou hmotnosťou nad 50 kg, výlov spomalovalo a ten sa predlžil. Máme za sebou 5. deň výlovu vodnej nádrže Ružina. Čo sa týka zlovených rýb, tak po prvých 2-3 dňoch, kedy sme sa viac menej trápili s obrovskými tolstolobikmi, sa začínajú v sieti objavovať aj druhý rýb, ktoré sme teda očakávali, viacej ako veľké amury, lovné veľkosti kaprov. Zdravých rýb dominuje prevažne zubáč a boleň a podarilo sa nám odloviť aj niekoľko sumcov. Tie najväčšie sumce sa nám podarilo odloviť na tých zostávajúcich jazerách v hornej časti nádrže za pomoci elektrického agregátu. 10 rýb bolo dlhých cez 2 metre. Najväčší sumec, teda, ktorého sme tak zbežne odmerali, tak mal dĺžku 240 cm a hmotnosť niekde medzi 80 až 90 kg. Ako som spomenul, najproblematickejšie bolo zmanéžovať zlovitého tolstolobika. Sú to ryby, ktoré tu dosahovali hmotnosti 40 až 60 kg. Veľmi ťažko sa s nimi manipuluje, nie je možné ich nabrať do podberáka, museli sa nakladať ručne, nie je možné ich odvážať na bežnej prepravnej bedni. Takže dnešným dňom sa nám podarilo toho tolstolobika vyzbierať, odviezť na stredisko násadky do Lučenca, kde bude tolstolobik čakať na ďalšiu manipuláciu. Podľa toho, ako sa vyvíja situácia z výškovodnej hladiny, ako aj s tým, kde nám zostávajú nejaké jamy s vodou alebo proste nejaké terénne depresie, tak plánujeme ďalej postupne znižovať vodnú hladinu s tým, že biela ryba, kapor, amúr by sa pomaličky mali stiahovať smerom k výpustu do tohto kanála, kde teda už zaťahujeme sieťou. Bohužiaľ nebude možné tú vodu stiahnuť z dna nádrže úplne a vyzerá to tak, že nám tu zostanú asi 3 také terénne depresie, kde zostane voda a teda už za pomoci toho viacúčelového zariadenia tam budeme musieť naozaj dotiahnuť člny, rybu potom pracne vyzbierať, aby nám tam nezostávala, nedusila sa a jednoducho nevyšla na vnívoč. Bude to nutné teda urobiť naozaj takýmto pracným spôsobom. Výlov takých vodných nádrží, ako je Ružina, neprebieha každý rok, neprebieha ani raz za 10 rokov, takže z pohľadu rybárskeho hospodárenia je to veľmi zaujímavá skúsenosť. A ja teda ako oblastný ichtyolog Slovenského rybárskeho zväzu, zároveň ako rybársky hospodár, mám teda možnosť vidieť naozaj zaujímavé veci, ako to vypadá z hľadiska rybárskeho hospodárovania týchto nádrží. To, čo je naozaj zaujímavé, tak je to, že nikto nečakal také obrovské množstvo tolstolobika. Treba pripomenúť, že podľa rybárskej legislatívy tolstolobik je v súčasnosti zaradený medzi druhý rýb s preukázateľne negatívnym vplyvom na ichtyofaunu. Zatiaľ sa nám podarilo odloviť približne 30 tón tolstolobika z tejto 170 hektárovej nádrže. Keďže sa jedná o rybu, ktorá sa živí planktónom, to je s tou úplne základnou potravou pre všetky druhy rýb, a to vrátane dravých druhov rýb, ktorých ranné štádia vývojové sa živia všetky planktónom, tak naozaj to obrovské množstvo tolstolobika muselo výrazným spôsobom nabúravať ten fungujúci ekosystém tých našich pôvodných druhov rýb, alebo respektíve preferovaných hospodárskych druhov rýb, ktoré sa tu snažíme nasádzať a chovať v tejto nádrži. Z ďalších druhov rýb teda prekvapilo veľké množstvo pleskáča. Zaujímavé je to, že nedosahovali nejaké veľké veľkosti. Ten pleskáč je tu v priemere dlhý 35, maximálne 40 cm. Čo sa týka kapra, nenasádzali sme sem rybu takmer 2 roky, kvôli tomu, že sme vedeli, že nádrž sa bude vypúšťať. A našim cieľom bolo teda vyloviť cez športových rybárov čo najviac rybej obsádky, aby sme s tým nemali nejakú veľkú prácu potom pri výlove.
veľkosť kapra naozaj 35 až 40 cm. Potom je veľmi málo rýb, ktoré dosahujú nejakú priemernú veľkosť medzi 40 a 60 cm a potom sa tu nachádzajú iba ryby väčšie, od 70 cm hore. Vidíme, že rybársky tlak na takýchto vodných nádržiach, rybárskych revíroch, je naozaj selektívny. Rybári naozaj preferujú určité druhy rýb, odnášajú v prevažnej miere toho kapra, pleskáča, jednoducho púšťajú, asi ho nepovažujú za zaujímavý úlovok. A čo je zaujímavé, z tých dravých druhov rýb je tu ešte stále pomerne do zubáča, ale absolútne chýba šťuka. Za 5 dní výlovu sa nám tu podarilo vyloviť maximálne 15 kusov šťuky. Z toho možno 3 ryby boli veľkosti nejak zaujímavé, pričom sa do nádrže teda na základe minimálneho zarybnenia aj zarybňovacieho plánu vysádza šťuka ročná intenzívne každý rok. Jednoducho je to druh ryby, ktorá sa drží v príbrežných častiach, vyhľadáva prekážky a športovými rybármi je ľahko odloviteľná. Geoff Anderson. Jediné oblečenie do extrému. Deväť dní v studenej vode a bahne spôsobilo, že na ľuďoch sa postupne prejavovala únava. No pocit z dobre vykonanej práce ich hnal vpred aj počas posledných záťahov. Život rýb je pre pravého rybára predsa prvorady. Určite túto akciu možno hodnotiť iba kladne. Sám si spomínam na niečo podobné začiatkom 90. rokov, kedy bola vypúšťaná vodná nádrž Orava, Oravská priehrada, tohto záchranného odlovu. V tom čase som sa zúčastnil osobne. Tie výsledky sú neporovnateľné. Skutočne ľudia, ktorí sa záchranného odlovu v lani koncom novembra, začiatkom decembra zúčastnili vo vodnej nádrži Ružina, si zaslúžia absolutórium. Nielen preto, že nedošlo k úhynu ichtyofauny, ale aj preto, že ten záchranný odlov bol mimoriadne náročný. Vodná nádrž nebola vypúšťaná 45 rokov. Nemali sme presné informácie, aké je zloženie ichtyofauny. Už to, že tam bolo takýto objem tolstolobca, bezmála 30 tón, hovorí o tom, že ten záchranný odlov bol skutočne náročný a podaril sa veľmi dobre. Vysoko hodnotím činnosť našich ľudí, ichtyológov, zamestnancov 5 výrobných stredísk, ktorí sa tohto záchranného odlovu zúčastnili. Samotný odlov prebiehal 9 dní, pričom denne sa tohto odlovu účastnilo 30 až 50 ľudí, brigádnikov a zamestnancov. Spolupracovali sme s organizáciami ako Lučenec, Žiar nad Hronom, Handlova,
Martin a podobne. Vzhľadom na veľmi obťažné podmienky tento odlov prebehol pomerne bez problémov, a to aj vďaka tomu, že tohto odlovu sa zúčastňovali profesionáli, teda zamestnanci Slovenského rybárskeho zväzu, vedúci stredísk jednotlivých, ktorí sa nachádzajú po celom Slovensku, ktorí majú dlhoročné skúsenosti s výlovmi, síce len rybníkov, ale samozrejme tie skúsenosti sú. Týmto by som im samozrejme všetkým aj zamestnancom, brigádnikom a všetkým zúčastneným chcel poďakovať. Tento odlov prebehol pomerne dosť hladko aj vďaka veľmi úspešnej spolupráci so Slovenským vodohospodárskym podnikom, ktorý vytvoril všetky potrebné podmienky, ktoré sme my potrebovali na to, aby sme ryby zachránili a odlovili bez újmy. K úplnému vypisteniu vodnej nádrže došlo na prelome novembra a decembra. Tomuto predchádzalo niekoľko kôl odľahčovacích odlovov, kde sme záťahovou sieťou za pomoci elektrických agregátov sa snažili dostať ryby do takej časti, ktorá bola monitorovaná sonarom, kde sme neobjavili žiadne prekážky na dne, kde sme mohli použiť záťahové siete, a časť rýb sa nám podarilo aj koncom jary z tejto nádrže odloviť. Bola to menšia časť, avšak aj toto prispelo, že ten výsledok bol taký, aký bol, že k úhynu z titulu, alebo teda na základe odlovu nedošlo. Po vybilancovaní celého záchranného odlovu sme zistili, že dokopy sme zlovili 62,5 tony všetkých druhov rýb. Z toho najpočetnejším druhom bol tolstobec v množstve 30 tón. Na druhom mieste najpočetnejší bol pleskač vysoký, 24,5 tony. Následne sme zlovili, alebo teda odlovili 10 tón kapra, 500 kg šťuky, 200 kg zubáča, 600 kg sumca. Všetky odlovené ryby sme umiestnili do revírov Slovenského rybárskeho zväzu a vlastne v čo najkračom čase boli rozvezené po celom území Slovenska. A čo dodať na záver? Možno len toľko, že aj tento záchranný odlov rýb z vodnej nádrže Ružina môže demonstrovať profesionalitu a odbornosť Slovenského rybárskeho zväzu a jeho zamestnancov, ktorí s pomocou ďalších členov a ľudí, ktorým na rybách skutočne záleží, pre ne dokážu urobiť čokoľvek. Všetkým im patrí za to veľké poďakovanie. Rovnako aj Slovenskému vodohospodárskému podniku Štátny podnik za ústretovú spoluprácu počas celého trvania záchranného odlovu od príprav až po úplné ukončenie, Policajnému a Hasičskému zboru Slovenskej republiky za organizačnú pomoc počas odlovu a všetkým zamestnancom a brigádníkom za dobre vykonanú prácu. Mali ste možnosť vidieť, čo všetko to obnáša. Koľko práce museli vynaložiť pracovníci Slovenského rybárskeho zväzu na to, aby zachránili ryby z tejto veľkej, obrovskej nádrže. Našťastie, ryby vo väčšine skončili v našich revíroch. Ja vám ďakujem za pozornosť, prajem vám krásne prežitie medzi vianočných sviatkov, samozrejme prajem vám do nového roku všetko najlepšie a uvidíme sa v roku 2022. Majte sa dobre. Túto reláciu vám priniesol váš veľký obchod s rybárskymi a športovými potrebami Sports SRO.